mušky. Muchy, veď mne už ani tie muchy nechutia. Najradšej by som sa hral s kamarátmi. Naháňačky, skrývačky, chytačky. Ale zúbili sme si, že sa s každou chytenou muchou spravodlivo rozdelíme. No tak slúbil som im to. Jeden tebe, jednu mne, jednu tebe, jednu mne a ešte jednu mne a čo jednu, dve mne. A oni tak podľa mňa. Aha ho, Šebo zase slovo nedodržal, veď sa to dalo aj očať. Očakávať. Pozri sa, ako sa napcháva tajne. Ale prešli sme na to. Zase zhltol muchu. Vravel si, že už jedávať nebudeš. A jedávam? Veď nejedávam. A včera? A včera čo to bolo? Bolo. Nič nebolo. Včera. Bolo včera. A tá mucha? Myslíš, že sme ťa nevideli? Aká mucha? Čo ste videli? O akej muche to hovoríte? Len sa nerob hlúpim. Zhltol si muchu. Videli sme to. Mňa ste videli? Mňa ste videli? Hanie, keby si sa aspoň neškriepil, by ťa nevidel jeden, ale viacerí. Viacerí? A čo ste videli? Muchu! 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 Aha, muchu, vy hovoríte. O muche? To je pravda. Muchu som zjedol. Ale len z pasie, naozaj. Bolo to len z pasie. Zobol som ju, ale potom si ho tiež vypnul. Muška, len si lietaj. Ale to vám musela byť nejaká nevychovaná a strašne hlúpa mucha. Nedala na dobré a rozumné slovo. Nie, že by odletela, ba proti mne otrčala nohu. Naozaj, stále to nohou proti mne. Nazlostilo ma to. Koho by to nenazlostilo? Tak teda ty takto, ja na teba dobrým slovom, ja na teba. Muška, muška, muška. A ty do mňa, bari sa ťa naľakám. Nazlostil som sa. A bolo po muche. No vidíš, teraz si sa priznal. Čo vidím? Čomu som sa priznal? Ja už nič nevidím. Ona vidí. Ak ešte vidí, môže si teraz v mojom žalúdku obzerať čerešňovú chvostku. Lebo tá čerešňová chvostka tam je. A mucha môže byť šťastná, že sa jej podarilo nazrieť do žalúdka. Profesorovi. Chvostka je v žalúdku, ale ja budem opravať na tom uchviesť. Lebo profesor si môže robiť, čo sa mu len zapáči. Nech majú muchy radosť. Môže byť šťastné, že ich zjedol.